Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám podrobnejšie predstavím Citroën C4, ktorý je mimoriadne komfortným a štýlovým spoločníkom pre menšiu rodinu. V tomto prípade nájdeme pod prednou kapotou naftový štvorvalec s výkonom 130 konských síl, ktorý je prenášaný na prednú nápravu prostredníctvom 8-stupňovej automatickej prevodovky. V priestrannom interiéri nájdeme takéto pohodlné kožené sedadlá. Ďalej tu máme plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch. Na centrálnom dotykovom displeji nemôže chýbať pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth. Samozrejmosťou je aj navigácia či dvojzónová automatická klimatizácia s analogovým panelom. Vodič má k dispozícii aj asistent pre udržovanie v jazdnom pruhu a asistent núdzového brzdenia. Oba tieto systémy ja osobne odporúčam mať vždy zapnuté pre vašu bezpečnosť. A v prípade deaktivácie asistentu udržovania v jazdnom pruhu je k dispozícii tlačidlo naľavo od volantu a stačí ho dlhšie podržať a asistent pre udržovanie v jazdnom pruhu sa vám vypne. Taktiež máte k dispozícii aj head-up display, ktorý zobrazuje aktuálnu rýchlosť na čelné okno. Ten je možné taktiež deaktivovať dlhým podržaním tlačidla pri volante. V batožinovom priestore nájdeme povinnú výbavu, ktorá sa môže hodiť v prípade dopravnej nehody. A v prípade defektu sa vám môže hodiť rezervné koleso a potrebné náradie na jeho výmenu. Ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy, ak je to potrebné, kontaktujte v prvom rade záchranné zložky a následne vám s vyriešením vzniknutej situácie môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, ak sa vám na palubnej doske zobrazí informácia o nízkej hladine niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalínu bezodkladne doplňte. V tomto prípade sa všetky kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím tejto plastovej páky. Prednú kapotu už máte teda odistenú, stačí ju otvoriť potiahnutím plastovej páčky na ľavej strane smerom nahor a netreba zabúdať ani na vzperu. V prípade nejasnosti pri doplňaní prevádzkových kvapalín vám môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou prevádzkové kvapaliny doplňame následovne: voda do ostrekovača, chladiaca kvapalina a motorový olej. To je z mojej strany všetko. Ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať vaše ďalšie nové auto.